úryvok o vzkriesení Lazára je natoľko známy, že len čo začne jeho prvá veta, každému je jasné, čo bude nasledovať. Tento fakt v sebe skrýva riziko, že nám uniknú rôzne drobnosti, aj také, ktoré môžu mať pre nás zásadný význam. Ježiš mal rád Martu, Máriu a Lazára. Poznali sa, mali dobrý vzťah a veľkú úctu k Ježišovi. Evanjelista Ján napísal: bola to Mária, čo pomazala Pána voňavým olejom a poutierala mu nohy svojimi vlasmi. Preukázala mu tým službu otrokyne. Keď Lázar ochorel, poslali po Ježiša, ale on sa ešte niekoľko dní zdržal a až potom sa vybral na cestu k ním. Keď Ježiš dorazil a videl, ako plačú Lazárove sestry a aj Židia, zachvel sa v duchu a vzrušený sa opýtal: kde ste ho uložili? Povedali mu: Pane, poď sa pozrieť. A Ježiš zaslzil. Ježiš je tu v pozícii zraniteľného, ale zároveň empatického človeka. Má rád ľudí, ich bolesti sú aj jeho bolestiami. Okrem odhalenia svojho človečenstva preukáže aj svoju božskú moc a Lazára vzkriesi napriek tomu, že bol už 4. deň v hrobe. Je veľkým deficitom našej viery, keď nedokážeme prijať, že Kristus nás má rád. Aj ľudsky nás má rád. Smeje sa s nami, keď sme šťastní a plače, keď smútime. To, čo dopustí v našich životoch, je vždy pre naše dobro. Aj vtedy, keď to veľmi bolí. Keď už zvolí takúto krajnú možnosť, tak len preto, že nič iné nezaberie. Ale vždy volí spôsob, ktorý je pre nás najpriateľnejší a najšetrnejší. Rovnako je veľkým deficitom našej viery, keď nedokážeme mať Krista radi našou ľudskou emocionálnou láskou. Brať vieru len ako technický vzťah založený na princípe nadriadený Boh a ja nepatrný prach je odrazom reality. Ale bez zapojenia našich pozitívnych emócií to bude len vynútená podriadenosť, ktorá nám neumožní využiť maximálny potenciál vzťahu s Bohom. Realita je však taká, že vo všetkých skupinách cirkvi môžeme nájsť takých, ktorí svoju vieru žijú len ako technickú úroveň. Teda na princípe vzťahu nadriadený, podriadený, povinnosť a jej plnenie, vzdialený a ťažko definovateľný Boh a ja nepatrná smietka uprostred vesmíru. Takéto typy kresťanov sú medzi veriacimi laikmi, medzi nami kňazmi, reholnými sestrami, ale aj medzi biskupmi a kardinálmi. Mať Ježiša rád znamená tešiť sa na stretnutie s ním, zdôveriť sa mu s ťažkosťami, prosiť ho o pomoc vo všetkom a ďakovať mu za jeho dary. Žiť v takomto vzťahu znamená, že všetky naše ľudské obmedzenia budú na nás krátke.